Projekt Cezhraničná spolupráca obcí patriacich do Združenia gmín, povodia rieky Visloka a Prešovského samosprávneho kraja pri zvyšovaní odolnosti voči prírodným katastrofám v dôsledku klimatických zmien posilnením spolupráce záchranných zložiek v oblasti krízového manažmentu, financovaného z Európskeho fondu rozvoja vidieka. Program Interreg P. L.SK 2021 až 2027. Počasie prestalo byť predvídateľné. Dávne znamenia, ktoré generácie dokázali vyčítať zo správania prírody, dnes už veľa neznamenajú. Klíma sa rozregulovala a záchranné zložky sa tomu musia jednoducho prispôsobiť. Záchranári sa nestretli v újazde preto, aby diskutovali o teórii. Sú tu, aby si v praxi overili, ako si poradiť vo chvíli, keď príroda náhle zmení pravidlá hry. Lebo keď príde nebezpečenstvo, nezáleží na hraniciach na mape, ale na tom, ako rýchlo sa sused spoza chotára dokáže objaviť s konkrétnou pomocou. Pri povodni sa počíta každá minúta a funkčnosť každej skrutky. Tu nie je priestor na omyly. Do akcie musia ísť vysokovýkonné čerpadlá a práve na nich sa predovšetkým zakladá boj so živlom. Ale samotný výkon nie je všetko. Záchranári musia vedieť, ako postaviť zábrany, aby vydržali nápor a nasmerovali vodu tam, kde nenapácha škody. To je okamih pravdy. Moderné vybavenie kontra živel. Ak ho dokážu obsluhovať po tme a v strese, dávajú ľuďom reálnu ochranu a nie len sľuby z dokumentov. Najważniejsza jest powtarzalność. Musimy ćwiczyć w różnych warunkach, dlatego żeby być gotowymi i mieć automatyczne, wyrobione ruchy, które pozwolą nam działać w nocy, w deszczu, podczas opadów śniegu. Ćwiczenia praktyczne mają dla nas największą wartość, ponieważ z instrukcji obsługi, którą można przeczytać, nie dowiemy się, jakie sprzęt ma ograniczenia i jakie walory taktyczne. Voda je však len začiatok, pretože živel zriedka kedy udrie na jednom mieste. Často odreže cesty a uväzní ľudí tam, kde ich nikto nečaká. Skutočné výzvy sa začínajú v ťažko dostupnom teréne. Tam, kde sa končí asfalt a začínajú sa necesty, kľúčovou sa stáva mobilita. Práve preto záchranári stavia na štvorkolky. Tie im umožňujú dostať sa na miesta, kde bola doteraz pomoc takmer nemožná a bezpečne evakuovať zasiahnutých. Tí sa dostávajú do špecializovaných stanov, kde v bezpečných podmienkach už čaká pripravené zdravotnícke zázemie vďaka podpore Slovenského Červeného kríža. Tam profesionálna pomoc funguje na rovnakých princípoch ako v nemocnici. Práve technológia dáva šancu na život všade tam, kde sa počíta každá sekunda. Prírodné katastrofy nepoznajú hranice. Hranice ich nezastavujú, nezabráňajú im a prechádzajú z krajiny do krajiny. A práve preto je realizovaný aj tento projekt, aby sme my, pohraničné obce, pohraničné gminy, vedeli spolupracovať a týmto nebezpečným javom vedeli odolávať. Keď sa však podarí zvládnuť chaos na zemi, nebezpečenstvo často prichádza z inej strany a núti zložky pozrieť sa nad koruny stromov. V hustom, nedostupnom teréne je požiar zákerný protivník, pretože dym účinne skrýva ohniská ohňa. Vtedy idú do vzduchu drony s termovíziou. Stávajú sa digitálnym zrakom záchranárov, precízne označujúc body tepla neviditeľné pre ľudské oko. Vďaka týmto informáciám nemusia hasiči hasiť naslepo. Zasahujú bodovo s využitím mobilných modulov a hasiacich vakov. Je to technologická prevaha, ktorá umožňuje zdusiť nebezpečenstvo v zárodku, čím sa šetrí čas a zdroje. Po skončení manévrov zostáva konkrétna vedomosť a istota, že vybavenie v garážach nie sú len položky v projekte, ale reálna zbraň. Poliaci a Slováci bok po boku dokázali v újazde, že technológia v rukách profesionála je najsilnejším štítom regiónu. Skúška pripravenosti bola zložená. Záchranári sú pripravení na to, čo prinesie zajtrajšok. Bez ohľadu na hranice, vždy na stráži. Te zagrożenia, które były w scenariuszu, zostały bardzo tak sprawnie, w sposób skorelowany jedni z drugimi opanowane i rodzi to na pewno na przyszłość nadzieję, że w razie zagrożeń możemy współpracować, jeden na drugiego liczyć.
Projekt Cezhraničná spolupráca obcí patriacich do Združenia gmín, povodia rieky Visloka a Prešovského samosprávneho kraja pri zvyšovaní odolnosti voči prírodným katastrofám v dôsledku klimatických zmien posilnením spolupráce záchranných zložiek v oblasti krízového manažmentu, financovaného z Európskeho fondu rozvoja vidieka. Program Interreg P. L-SK 2021 až 2027.